Panie Przewodniczący, po południu witam Was na 23. zasadanie Obecnego Właściwieństwa. Nagle programu blokowania znaków jakimiście uderzali. Samodzielne stanowisko materiału pani Prokurorki Ciskłonia i podpisane na odzyskowskiście uderzali. Po sprawiedliwieniu jeden pan posłaniec, inżynier Tomasz Udraczek. Ale to... Nie ma co nie. To za nasz nawet program. Ma niekto nejaké pripomienky? Chcel by som dať návrh na stiahnutie bodov číslo 11, 12, 13, 14 a 16, a čo sa týka všeobecných záväzných nariadení o financovaní školstva, nakoľko neboli relevantne akože vysvetlené sumy, pokoľko to má byť spoplatnené, a taktiež aj záver školskej komisie rady školy bol taký, aby sme to stiahli, aby sa vytvorila pracovná skupina pri prípravy 10.1. A aby sa to dalo do poriadku. Ešte raz, keď môžem poprosiť 11, čísla 11, 12, 13, 14 a 16. Dobre, ďalej, kto má niečo ku programu, potom tam hlasovať. No, chyba tam pár bodov. Rozpočtové opatrenie číslo 6, ono na 2020 pre vás krajne ucelenie. Rozpočtové... Bude. Dobre, ale není to tu bude rôzne. Bude rôzne, ale pán Jože, ja pre istotu prečítam od rôzne. Rozpočtové opatrenie, návrh teda rozpočtového opatrenia prevádzkárne obce, návrh rozpočtového opatrenia obce, odmena hlavnej kontrolky, návrh na zmenu uznesenia ohľadom opustenia stočného, nízkouhlíková stratégia a žiadosť veľká zmena použitia dotácie. A ešte pani riaditeľka dneska mi volala pred ja neviem, hodinou, oni žiadajú navýšenie vlastných príjmov. Došlo tam ku nejakým zmenám, to znamená, že poprosila ešte, aby sme aj toto dali. Tak ja mám ešte jeden bod. Bola poslaná zapisnica, kde sa zdaže vo štvrtok 10.12. z komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie verejného funkcionára vo ústavnom zariadení. Je vlastne... Najprv priznanie teraz v obce, aby sme doplnili tento bod vlastne o uznesenie schodkov tejto komisie. Ešte má niekto ku programu? Ja sa chcem opýtať. My teraz, keď stiahneme tie všeobecné záväzné nariadenie, nie je tu pani riaditeľka, či aký to bude mať dopad, alebo respektíve sa má vytvoriť nejaká skupina, dokedy budeme príjmať to ďalšie nové nejaké všeobecné záväzné nariadenie. Momentálne si myslím, že to nebude mať žiaden dopad, lebo rozpočet bol pripravený v súlade s platným všeobecným záväzným nariadením, ktoré platí. Čiže dopad ako taký momentálne začneme úplne nemať žiadny. Ale tak či tak je potrebné ho zmeniť. Potom bude dávno. A nevieme tedy približne. To sa dozvíme. Zhruba do konca marca. Čiže na aprílovom zastupiteľstve by sme ho mali prijať. Ani vám povedať, že to už je druhý krát, keď je to vzťahnuté, že porušujeme zákon. To ako treba povedať, takisto. Dobre. Určite porušujeme. Dobre, to znamená, že máme dve zmeny, teda jednu vzťahnutie a druhú dodáte do programu ešte majetkové priznanie, tretia. Ja sa tam opýtam, ešte niekedy začiatku minulého roku sme sa bavili, že interpelácie poslancov budú na začiatku, v druhom alebo treťom bode a zasa sú na konci. Je v tom problém akože? Je problém, tak minulé akože... Ako poslanec môže dať návrh na preradenie. Dobre, ja by som dal preradenie, neviem, či druhý, či tretí bod, že by tam boli interpelácie. Ten dôvod, prečo je dobo, ja poviem, že vždycky každý má na konci tej interpelácie sú, len treba zobrať, vyhniť ruku a povedať, že mám interpelácie, nič viac. Ja by som to nechal, to sme už tiež rastrali. Dobre, to znamená, že máme tri. Prvý bol návrh môjho zastupcu, to znamená, že dávam hlasovať pro... Ešte Tomáš? Tak ja chcem zaujímať, že ten bod mail, čo nám prišiel pod poslancom, či sa k tomu budem vyjadrovať. Neviem, čo to je? Je to o... jak je tá voda spravená a čo je tam nejaký násyp pri vstupe na pozemok. Tak... Jedna sa pána Norberta Hudačeka poslal nám jeho právny zastupca mail, kde nás informuje o porušení zo strany obce vôbec a prevádzkárne obce, ako je tam robená cesta vodovod. A sú tam nejaké návrhy, aby sme sa dohodli mimo súdne na ďalšom postupe? No ja neviem, či sa môžeme už mimo súdne dohodnúť, pretože pán Hudáček poslal aj na stavebný úrad. Sice ide to dookola, ale ja už o tom viem, že za chvíľočku to skončí na stavebnom úrade u nás a my to budeme musieť poslať na životné prostredie. To znamená, že neviem, či sa tam o niečom budeme baviť. My
Máme takisto pripravenú odpoveď cez nášho právnika, pánu Dačekovi. Keď pán Daček začal takto debatovať, no tak budeme takto cez právnikov si odkazovať. My sme mali pravdu razy stretnutie s pánom Dačekom. Pánu Daček trvá na svojom, no my trváme tiež na svojom, ale je tu návrh zaradiť to do programu. Ja som to nedostal toho maila, takže ja som o tom nevedel. Ale to nie je problém. Pokiaľ odsúhlasíte, aby sme sa zaoberali tú problematikou, tak sa s ňou budeme. Ale dám vám, ešte má niekto ku programu nejaké pripomienky? No, takže ideme za prvú. My sme stiahli všeobecne záväzné nariadenie, návrh teda všeobecne záväzného nariadenia 11, 12, 13, 14 a 16. Kto je za? Dobre, ďakujem. Kto sa zdržal? Je niekto proti? Ďalšie bolo, aby sme doplnili bodku majetkové vyznanie, čo návrh Štefana učí, majetkové vyznanie starostu obce. Tamto sa verie na vedomú správu. Dobre, takže doplnenie o tento bod. Kto je za? Dobre, ďakujem. Tretí sme mali, aby interpelácie boli hneď po kontrole plnenia uznesení. Kto je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kto sa zdržal? 4. Kto je proti? Nikto. A nakoniec bol, aby sme zaradili do programu aj žiadosť, aby teda, neviem, pripomienku alebo list, alebo neviem, ako to nazvať, pána Norberta Budačeka. Takže kto je za? 1, 2, 3, 4. Kto sa zdržal? 1, 2, 3, 4, 5. Kto je proti? Počkajte, tam nepasuje. 4 raz 4 a 5 je 9. A nás by tu malo byť 10. Ináč takto, ja sa opýtam, ako dneska by som mal niečo prijať? Ako ide o to, že to je tak, lebo prišla nám dneska do toho výzva na upustenie o zásahu do vlastníckého práva. Takže to je podľa mňa skôr akože na komisiu, aby sme si to na celé rozdebatovali, lebo to by asi aktuálne, ale sú formatívne otázky, takže... To informatívne môžete si to sa iba, že to je skôr ako tam potrebujeme vyjadrenie prevádzkárne, čo bolo, čo nebolo, hej. Takže môžeme si vypočuť aspoň a budeme mať akože vypočuť môžeme. Keď je to vlastne, môžeme... Znamená, že ale... Ale to rokovať, ale o tom nemáme. Ja by som ešte raz za ten bod hlasoval, bo mi 9 len vyšlo. Takže kto je za, aby sme to zaradili do programu? 1, 1, 2, 3, 4, 5. Dobre? Na 5 a 11, to na 10. Na neprijali sme. Kto sa zdržal? 2, 3, 4, 5. Nie je prijatel, myslím. To znamená, toto do programu nedávame. Toto postupíme do komisie. To budeme cez komisiu riešiť, komisia nám za stanovisko potom. Je tam aj pripravený list, ktorý som dal pre vás tady prečítať, to tam na žertu budú tam môžeme. Dobre, takže teraz dávam hlasovať za celý návrh programu. Kto je za? Dobre, ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Takže máme kontrola plnenia uznesení. Pani kontrolórka vykonala kontrolu plnenia uznesení. Uznesenia sú splnenie a niektoré sú splnené. U uznesenia otváram diskusiu. Chce sa niekto niečo opýtať? Ja mám len krátku otázku. Pokiaľ je to splnené, nemôžete tak automaticky, že vyhodíme tie, čo sú splnené, nech sú, alebo necháme tam nejakú dobu až potom to bezpečne mazať? Ja. Je to splnené. Dobre, preto sa chceme opýtať, že je to spomenené, ja som chcela opýtať o modeli, tam je konštrukcia, ako to odpráva. Veci je teda finie, že ako je to o postupe, alebo príprave práca, alebo... No, keď to realizácii to dielo sa realizuje momentálne. Sú v takom stave, že odklad je urobený, má sa robiť dnes, zajtra budú robiť dlážbu, to znamená, že... Do Vianoc. Ani nie, to toalety budú urobené určite možno do konca týždňa. Už sa robí aj predsienky. Ja sa chcem opýtať tú odnesenia, ako plnení uznesení. Prvé, niečo, posunutie hranice, čo je od 2015. stále v plnení, aký spôsob by sme to mohli zrušiť, ako je tam vyjadrenie? Zrušením uznesenia, ale nebolo, bo už sa už raz na zúčiteľstvo o tom hlasovalo a neprešlo. Poslanci prejavili vôľu, aby to bolo nejaké. Takže sú poslanci, aby to tam bolo. A ešte sa chcem opýtať, ako je tam plnením, čo je takú pozemku za 16 000 niečo a tam sa čaká na podpis
žiadosti, že... Zo strany žiadateľa a druhej strany. Že či je tam nejaký akože problém? Nejaký problém nie, že to je tam. OK, dobre, ďakujem. Takže kúzne sa nám ani po niečo. Pokiaľ nič, tak ideme na interpelácii, nech sa páči. Pokiaľ nikto nemá nič, ideme na ďalší bod. Plán práce hlavnej kontrolórky na prvý pohľad. Programový rozpočet obce Lebrak na rok 21 až 23. Teda rozpočet. Tam je to na koniec, takže. Poďme na plán práce hlavnej kontrolórky na prvý pohľad 21. Otváram k tomu do diskusiu, nech sa páči. Ja by som dal návrh na zadanie kontroly. Na, teda prečítam celé znenie. Zadanie úlohy pre hlavného kontrolóra na prvý pol rok 2021. Kontrola skutočného stavu žiakov k evidenčnému stavu. Obdobie kontroly školský rok 2017-2018 až december 2020-2021. Tamto vychádza 3 roky plus bere školské roky, s tým, že sa bavíme teda o školských. Od 16 to bolo? 16-17? Ja vám to pošlem, 17-18 až do decembra tohto roku, hej. Kontrolované zložky. Materská škola Zúšice, Večia Piška, ne? Dôvodom kontroly sú časté požiadavky na definovanie, dofinancovanie, pardon, organizácií originálnych kompetencií zo strany spojenej školy. Kontrola je zameraná na efektívnosť a správnosť čerpania finančných prostriedkov poskytnuté štátom v daných organizáciách na zapísaných žiakov 15.9. daného roku. Kontrola má preveriť, či v daných organizáciách boli počty žiakov nad rámec stavu výkazom zapísaných žiakov 15.9. daného roku. Ak sa preukáže, že počet žiakov daných organizácií bol vyšší ako počet zapísaných žiakov 15.9., je potrebné zistiť kontrolou a špecifikovať zdroj financovania a výšku finančných prostriedkov vynaložených na týchto žiakov. Aj toto by bolo zadanie kontroly. Môžeš to tam aj po slovensky teraz? Keď sa môžem ja pohľadiť. Čo nám akože tie číslo, nám tie číslo dávajú? Čo? Či ako... Koľko bolo zapísaných, koľko chodilo? Tak koľko bolo zapísaných, to máme vo výkazu, to je samozrejme. Koľko chodilo skutočne na viac žiakov, to je otázne, hej. Máme nejaké počty, síce ja neviem, kde to dohľad na šťastie, ale nie všetky organizácie, hej. Vieme teda, že bola duplicitne, alebo ja to poviem, naviac Zuška, vieme o CVCčku, mňa osobne zaujímajú aj ostatné organizácie, vracanie materskej školy. Hej, a pokiaľ teda sa zistíte, to rozdielí týchto počtov žiakov, oni museli byť financované z niečoho, čiže koľko na žiaka alebo na počet žiakov bolo vynaložených týchto prostriedkov a z ktorých. Robili sme rôzne presuny, rôzne dotácie a rôzne veci okolo toho. To je celé. Ako duplicitne v materskej škole? Navštevovali na nás dve, tri jedny? Hovorím o všetkých organizáciách, preto som nechcel z toho vylúčovať nejakú organizáciu, zaradil som tu všetky, čo sú možné. Máme hlasovať o tom, lebo ja si myslím, že... No dobre. Je to návrh, čiže o tom budete hlasovať, to je za, teda sa vyrašujú. A prečo nám ten návrh neprišiel na prípad materiálu? Ja to dávam ako poslanec, čiže na to, že každý poslanec spravodný predniesť svoj návrh, hej, toto je návrh mojej strany. Ku plánu práce pani kontrolórky sa nasledujú si roku na prvý pol roku. Má ešte niekto nejaké pripomienky? Pokiaľ nie, tak dávam hlasovať za pozmeňujúci návrh alebo na doplňujúci návrh. Kto je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kto sa zdržal? 1. Kto je proti? 1. Dobre, a teraz o celé uznesenie. To je za návrh plánu práce s tým doplňujúcim. Ďakujem, kto sa zdržal. Kto je proti? Jeden proti. Ďalej tu máme žiadosť o zmenu použitia dotácie občianskeho združenia Kicora. Otváram k tomu dobu diskusiu. Materiál ste mali, hej? Aj komisie. Otváram diskusiu. Samozrejme, že tam chcú len na toto, že nemohli realizovať, ale teda
Tam to bolo na čase. Áno, ako vtedy sme robili. Nie, nie, nie. Za šparko. Toto boli. Môžem tak hlasovať, kto je za? Tak dávam hlasovať, kto je za zmenu použitia. Ďakujem, zdržal sa niekto. Je niekto proti. Ďalší bod je žiadosť o zmenu použitia dotácie dobrovoľného hasičského zboru Lenda. Hej, vlastne to počas toho, počas tých testovacích dní, ktoré sme mali, tak vlastne oni tam slúžili. Ku tomu otváram diskusiu, chce sa niekto niečo opýtať. Ja sa chcem pýtať. To prebehla taká informácia, že štát bude nejaké prostriedky dávať na tieto testovanie. Neviem, dostal ten tam už niečo, neviete? Áno, dostali sme. Andrea? Dostali sme fundáciu za prvé kolo, vlastne prvé, druhé kolo testovania. Dneska nám nabehla aj za tretie kolo testovania. A plus sme dostali na to šetilu. Akože nepreplatili nám úplne všetko, ale väčšinu na to. Preto sa pýtam, že či tá suma bude postačujúca, že či by sme ju aj nenavýšili, lebo fakt to bola práca niečo. Keď sme dostali aj na tie rúška, čo sme predtým šili, sme dostali ako refundáciu, lebo sme tam išli nimi 10 000 eur. Áno, áno, dostali sme, ale nevedeli sme. Akože peniaze sme dostali až teraz, keď sme toho odpovratu. Keď peniaze oni sa vrátia späť do rozpočtu? No áno, oni uvidíte ich pri záverečnom účte už až, keďže sme o nich nevedeli, ale potom ich všetky uvidíte. 7991 sme tam dostali na šitie rušok a plus nejaký materiál. Nie všetko úplne, ale väčšinu máte. Oni vykázali z toho, že napríklad keď sme kúpili ten čistič vzduchu, no tak uhradili nám len polovicu, že ho budeme používať aj my a tak. Je jasné, takže dostali. Dobre, chce sa ešte niekto opýtať, či môžeme hlasovať za EHZ, zmenu použitia dotácie, kto je za zmenu použitia dotácie pri dobrovoľnom hasičskom zbore. Ďakujem, zdržal sa niekto, či niekto proti. Taktiež tu máme ešte, keď presunieme z toho rôzneho, aj to ORK zmeny žiadosť o použitia dotácie. Neviem, tento materiál máte? Takže otváram aj k tomuto budú diskusiu. Pokiaľ sa nikto nehlasí, dávam hlasovať, kto je za zmenu účelu dotácia pre ERKO. Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto proti. Potom tu máme ďalší bod, žiadosť o zmenu, žiadosť o prenájom kuchvornej pôdy a František Selve. Táto žiadosť už bola prerokovaná, ale sme na ňu zabudli. Myslím, neviem, či na investičnej komisii. Tam sme mali toto po pozemkových úpravách v Spišskej Belej. Toto už bolo dávnejšie odporúčané investičnou komisiou. Takže otváram k tomuto bodu diskusiu. Schvaľujeme zámer. Nie ešte, prenájom, ale zámer. Pokiaľ nikto nemá, kto sa nikto nehlasí, dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Máme tu ďalší bod, návrh uznesenia na vývoz odpadov pri príležitostných vývozoch. Otváram k tomuto bodu diskusiu. Štefan. Už to bolo trikrát zrokované na finančnej komisii, investičnej komisii. Nemám. Či nechceš niečo k tomu? Nie. Ja len môžem, čo sa týka celkovo o odpadoch, čo nás znamená aj poplatkov a tak ďalej. Je to v správe prevádzkárne obce. Čiže ja si myslím, že my ako o takých poplatkoch ako takých by sme rozhodovať nejako nemali. Lebo a ďalšie o tých poplatkoch by som bol rád tým, bože zakomplikované všetky náklady, ktoré na to sú spojené, či už auta a tak ďalej, amortizácia, aby sme mali to tak transparentné, aby sme naozaj vedeli, koľko nás to stojí, lebo keď si porovnáme situáciu, kde to spravujú iné firmy a nie príspevkové organizácie obci, tak pri sume, ktorú majú, už majú vrátanie ľudí, vrátanie mechanizmu a tak ďalej, kdežto my to máme, nemáme to v tej sume, ako ktorú platíme za odpady, a potom zvlášť dotujeme auta a tak ďalej. Čiže my reálne nevieme, koľko to stojí a potom ide to na úkor investícií ďalších. Čiže tam taký akože návrh a žiadosť prevádzkárne, aby aj tieto veci zohľadnila, pripravila, aby sme potom museli riešiť takéto investície. Čo ti mám povedať? Nič, ako iba pripraviť. Je tam treba vysvetliť. To je tak, že uznesenie, my správe máme, že majú to my, ako časti
to bolo správne, za tú chvíľu rozhodujú o cene, aj miestno pohľadu za komunálne odpady, aj uznesenie. Ako teraz máme za tým odpady. Ako tak, čo sa týka tejto... Ja nechám, aby sme prepočítali aj náklady na budúci, ako budúce investície na obnovu. Ale ja ho teraz nemám, takže ja to teraz nemám. Veď práve, toto tu teraz týmto nemám problém, ale môžem sa vrátiť sa to takto pripravilo, aby sme si vedeli aj prerátať, čo je pre nás výhodnejšie. Mať to sami tú správu, alebo si outsourcovať, akože hneď inú firmu, ktorá, aby nás pracovali, nás tým ide celkom bol vlastnejší. Teraz nemáš pozmenie. K tomuto nie, to iba akože taká žiadosť. Ale aby si to takto pripravilo. Ja sa pamätám, to sa reálne dá, až keď my budeme potrebovať napríklad nový automobil a ja poviem, no dajte nám úver, my vám to budeme počítať ako do nákladu. Lebo teraz si to nemám. Ako vieš, my by sme na môžu sa to kúpuje, vieš koľko máte to, či dá sa to nejakým spôsobom zrátať a potom to premietnú na cenu. Ale ja nesmiem mať, ako nie že ja nesmiem, obec nesmiem mať vyšší tie ako nákladu. V tom čase. OK. Kupátor, ktorý sa vyberie, sa celý dáva, on nesmie byť použiť na niečo. K tomuto bodu má ešte hovoriť. Myslím tak, že tu niečo byť na Štefana, že či je jednou z príčin navýšenia za komunálny odpad aj vyššia cena na usporenie. Samozrejme. Za tento rok, že dvakrát nebyli cenu 4 eur na tónu, raz druhý, teraz okolo prvom prvý. A predpokladá sa kvôli informácii starostu, že to bude pokračovať. To znamená 8 eur na jednu tónu bez DPH, to znamená 10 eur. Že jednou prísunie aj toto navýšenie splátky odpadu. To je rozšírenie služieb, lebo predtým sme vlastne, my sme vôbec jedine, čo nás čaká na spevnom dvore. Takže my ľuďom zadarmo všetkujeme všetky odpadok odpad iný, ako sme sa vykomunálni, je zadarmo. Ale ten človek, ktorý tam je, to treba platiť. To znamená, štiepkuje sa tiež kvázi zadarmo, to len sa prepočítajú tie náklady do týchto poplatkov. O tom by si ešte myslím, že si to zabudol povedať pre občanov, že keď aj separujeme zle, my ho odvezieme plasty a ešte tie plasty alebo papier, oni zasa separujú, predviedia to za tú robotu, čo máme, ako oni to triedia, my im zaplatíme a toto, čo je bordel, ešte zase zaplatíme ako my. Že platíme za to triedovanie, no? To znamená, že nedostatočné za odpad, striedenia a separovanie. No to znamená, že nedostatočné triedenie? No tak. Ale na obhajovku to nie je, že lendarský problém, to je celoslovenský problém. To nie je, že tak ostane nejaká výnimka, kde sa tvorí veľké množstvo odpadov v separovaných zložkách. Veď momentálne... Veď momentálne sme volali, že chceme zobrať Šasko. A Šasko už bola, že keď sa občania nezlepšia, nebudú nám brať, že tam ľudia akože do tých vriec, akože aj lešacké topánky zo zreca tam nahážu, hej. Oni sa on sa toho chce zbaviť, tí rýpolov, vieš, že tam príde pantom ľudí. On to zabalí tak, že si myslí, že to má, bo, tak sa ho zaclone a vo vnútri máš bagance lešacké. No oni ich vyhodia, potom im musia zaplatiť za triedenie. Akože čoraz horšie tí občania sú, že to čoraz horšie separujú. Veď minule sme len tlačili papier, normálne kartónny papier, ruská, kule, veľká z televizora, to upadáme do kola, alebo vnútri všetko možné. A to zoberieš kartúru, tak televizor, myslíš si, že tam je papier, alebo vnútri všetko možné. Možno by ste mali nás... človeka využiť, čo je tam, prepáč, na zbernom dvore, tak vlastne, keď tam príde, tak ako pozrie, čo tam má, a keď bude tam zbytok komunálneho, tak si doplatí. Súhlasím, takto to funguje napríklad v rozsiahých iných krajinách, ale niekto som chcel. My platíme za dotriedzovanie 30 tisíc eur. Ročne. CCA. Tam sa to triedí ručne. Tam sa to triedí ručne. Tam pasuje iba, ale... Nemôžeme my tu vytvoriť nejakú triedičku do budúcna, nehovorím, že už a za urobiť nejaké pracovné miesta. Zatiaľ nemáme predstavy, kde by sa to dalo dotriedzovať. A uskladňovať vytriedené zložky. Možno, že to zase nie je až taký zlý nápad. Keby nejaký dopravník cez menšie obecné služby... V projekte tam bol, nie? Predsedotrizovačka, komisným hlava spravedlne. No len pôvodné, ale... Pred 10
desiatých rokov. Len treba povedať jednu vec, že pri tom prídení, jak si Margaretka ty rozprávala, tak pri 75. návštevách z Brno dvore nemajú šancu, aby ho stiehali. Aby to kontrolovali každého, lebo každý by tam stál, kým by nebol skontrolovaný. Toto som presne chcel povedať, čo teraz som povedal. On keď ti príde v škatulách, vieš, ti tam povie, že má papier. A keď sme každého jednotra zvyšli, že otvárajú po jednom papieríku, tak... Skôr možno, že by nebolo zle porozmýšľať o nejakej krátkej nejaké, alebo malé, alebo nejaké triediacej linke, kde by sme to, ja neviem, sa znašiel obecné služby. Máme pracovné miesto. Ako nakladovo to nie je extrémna záležitosť, lebo sa bavíme o dopravníkoch. Tak dopravníkoch. To je vlastne toto, čo ti bol ten tvoj vás. V podstate, ktorý... Ako, my sme to už prepočítavali aj spolu. Potrebujeme aj lízo, potrebujeme Len teraz je 3 dní, aj tak, aj tak, len útorok a štvrtok. Teraz nie. Zima je sobota. Teraz momentálne. Teraz zima, nie je, ale ako národ sa normálne počíta, že budú 3 dní. On ten útorok a štvrtok nie je až toľko, ale tá sobota je ako dosť vyťažená. Treba do budúcna počítať s tým, že by sme mohli niečo takto urobiť, lebo... Vždycky sú tam... Treba len hľadať, že kde by sa čo dalo. My sme to prepočítavali, nám vyťazalo všetko a my vieme, že sa to dá vytriediť všetko, len problém je, že ak by sme chceli tak, že my to budeme triediť, ako spiska bola napríklad, a budeme to uskladňovať pred, aby vyšiel nejaký kamión po to, tak napríklad treba to urobiť pešta na 20 tón skla. A to cene tón plastu, či koľko to prvne raz. Čiže to si sa bavíme, že o veľkých skladovacích priestorov, tam je problém. Ako poviem tak, že keď už také niečo, tak s dopravníkom a s lísom. To znamená, že aby sme mali dopravník a lís. Ale hovorím, že ale ty máš posledné to vlastne. No keby ste to vytriedili na doviazdy do Belej, tak predsa oni by nemuseli vytriediť, nie? Dobre, rozprávam, že vlastne ten kamion by nemusel ísť tu, ale oni by to doviazdy tam. Len keď vytriedíš, tak v zásade by to bolo treba niekde dávať. Pokiaľ to nedáš do vreca, tak sa ti urobí veľký objem toho odpadu. To znamená, zmysel to má vtedy vytriediť, keď to bude mať aj nejaký lís. Je v tom odpadku zaujímavé aj to, že vlastne, čo sa týka tých vecí po cintorínu a tak, myslím, áno. Áno, je tam aj to, ako hovoríme tomu obecne odpadku, to znamená čistenie ulic. Z tých kontajnerov, čo sú po ulici. Čiže pri cintoríne, čo sú obecné koše. Budeme hľadať nejaké, či budú nejaké výzvy a či budeme sa môžem tie peniaze obchádzať. Vždycky je nejaká výzva, takže pokiaľ sa bude tak, pôjdeme do toho, ale momentálne teraz to je tak. Momentálne teraz, keď nás budú teraz zoznámu ľudia počúvať, čím viacej neporiadku bude v týždňom odpadu, tým viacej nás to bude stať nás všetko. Ale my aj tak dosahujeme dobré čísla, lebo sú obce, ktoré majú ešte horšie sú na tom. Ja som si zisťoval, že my koľko máme 50% CCA? Vlastno. A sú ľudia majú 70%. Ale tak ja si myslím, že my máme rozumných ľudí, my nemáme... Mohlo by to byť ešte lepšie, že by sa také dačo ako umáky nenášli, alebo neporiadok medzi papierom, aby sme nemali problémy s prečerpovačkami, pretože to ide takisto do peňazí. To je jednoducho, tak ako budeme sa my správať k tomu, tak to sa nám bude vrácať cez poplatok. No. Dobre, ku tomu návrhu uznesenia na ten vývoz odpad. Môžem ukončiť diskusiu, môžem dať hlasovať, tak dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Držal sa niekto? Je niekto proti? Ďalší bod je návrh na zmenu zásad nakladania s majetkom obce Lendach. Tento návrh zmeny zásad bol prerokovaný na investičnej finančnej komisii. Odporúčam schváliť. Otváram tomuto bodu diskusiu. Pokiaľ sa niekto nehlási, dávam hlasovať, kto je za návrh zmeny zásad hospodárenia s majetkom obce Lendach. Ďakujem. A tam ešte hlasovať aj za zrušenie uznesenia, lebo to je tam uznesenie číslo 93 z roku 2015. A uznesíme aj uznesenie pri odpade? Lebo aj tam som mal uznesenie. Tam som nemal zrušenie, tam som mal...
To znamená, že dávam ešte ja predtým, že by sme to mali v poriadku. Koľko? 170? 172 lomeno 2019. 172 lomeno? Lomeno 2019. To znamená, že to sa vráti iba náspäť. Áno. Takže dávam hlasovať za zrušenie tohto uznesenia. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Jeden nehlasoval. No a teraz dávam za zrušenie uznesenia číslo 93 2015, ktoré pojednávalo o zasadách hospodárskej komory. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Jeden nehlasoval. Keď sme pri ďalšom bode máme návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 3/2020 o miestnych daniach. Otváram k tomuto bodu diskusiu. Pripomienkové konanie. Boli nejaké pripomienky ku tomu? Nie. Nie. Čo sa tam mení? Nič. Preto za toto treba povedať občanom, presne. Proste ho zostalo tak, jak to je. Miestne dane zostali tak, ako sú. Nezvyšujú sa. Tie formálne úpravy sa urobili? Takže toto, čo navrhoval pán Budzák na finančnej komisii, tie také drobné. Myslím, že áno. Mask, chce ešte niekto niečo dodať ku návrhu VZN 3/2020? Pokiaľ tomu tak nie je, dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto proti. Keď máme VZN, tak poďme na návrh VZN číslo 8/2020 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. K tomuto návrhu VZN boli pripomienky? Bola tam pripomienka. Nemal evidovaný žiaden vývoz odpadu, je povinný uhradiť poplatok 30 eur. Potom bod číslo 4. Každá fyzická osoba, ktorá je prihlásená k trvalému alebo prechodnému pobytu v obci len tak, musí na výzvu obce do 10 kalendárnych dní hodnoverne preukázať odvoz a likvidáciu odpadu. V prípade nepreukázania bude poplatníkovi vyrúbený poplatok podľa bodu číslo 3. Prečo navrhujeme doplniť tieto body? Je skutočnosť, že v súčasnosti je len tak 150 osôb, ktoré nemajú ani jeden vývoz odpadu. Čiže v podstate nevieme, kde oni likvidujú odpad. Majú vydané zberné nádoby, naše zberné nádoby, ktoré sme im kúpili a nevieme, či v nich majú pšenicu alebo v nich je to psia úda alebo čo, ale má to každopádne vyfajničí a má aj svoju nejakú hodnotu. Čiže preto by sme, samozrejme, sme rozmýšľali nad tým, že aký poplatok by bol legitímny. Dospeli sme k nejakému takému záveru, že aby to malo aj nejaký zmysel, aby ten poplatok bol možno aj mierne vyšší ako minú 20 eur. Sa bavíme o ročnom poplatku nejakom. No, to je práve k tomu, že ako hovorím teda, že my 30. novembru sme urobili nejaký sumár, či sme na to, že 150 ľudí len takú nemal ani jeden vývoz odpadu, to znamená, nemá v evidencii, nemali odpad. My sme ich vyzvali listom, aby zdokladovali, kde zlikvidovali odpad. Aby sme to mali aj vôbec denku, tak navrhujeme práve aj ten bod 4, hej, že ak teda to vyzdokladujú, a to teraz môže nastať tá situácia, že budeme sa s nimi naťahovať, hej, tak aby sme predišli do budúcna nejakým naťahovačkám, tak sme sa snažili teda to vyvážiť. Je to asi aj pochopiteľné, pretože nemáme nikdy tu množstevný zber, alebo teda nemáme si ten množstevný zber. A bolo to niečo nové, takže všetci sme sa, myslím, že poučili a toto je jedno z opatrení, ktoré by malo zlepšiť situáciu. A ten poplatok je na domácnosť, alebo no, no to už funguje takto zvláštne, keď si to pozriete, to VZN-ko, tak preto aj tam povie číslo 3, ten text nie, že poplatník, ktorý zastupuje členov domácnosti.
lebo niektorí napríklad majú, ja chápem skutočnosť, že majú doma dve nádoby, ale vyváža sa len jedna, hej, fyzicky. Ale potom je otázka, že čo robia s tou druhou našou nádobou, lebo tú nádobu majú len kvázi v nejakom bezplatnom nájme, hej. Čiže chceme, aby nám tú nádobu vrátili späť. Pretože my tú nádobu, ja neviem, príde niekto, si postaví dom nový a potrebuje nádobu, tak my mu ju vydáme, hej. Len nechceme, aby boli nádoby po obci poumiestňované bez toho, aby boli využívané. Lebo nám vznikne situácia, že budeme musieť kupovať nové nádoby, keď sa nám minú sklady. Budeme ich dávať do 150. A tým pádom si aj tí ľudia zvážia, že tú nádobu, lebo tá nádoba je v úvodzovkách jedinečná, má to svoje jedinečné číslo a tak ďalej, takže neradi by sme boli, aby v nej, jak som už tu trošku možno posmešne povedal, že niekto pšenicu v nej skladoval. Takže ono, keď človek to vráti to nádobu, tak tak sa vyhne tomu poplatku. Hej, len ako hovoríme, že zase ten bod 4, že ak prídeme na niekoho, kto likviduje odpad, teda nemá žiaden vývoz odpadu, tak máme právo sa opýtať, kde likviduješ odpad. Ak on povie, že ja bývam v rodinnom dome, na jednom dvore s mamou, ktorá nemá toľko odpadu a máme len jednu zbernú na dobu, tak ako je to pochopiteľné. Samozrejme, my sa špekuláciám a špekulantom nevyhneme nikdy, ale musíme to nejakým spôsobom upravovať. Nedá sa to ušiť na všetky situácie. Ja sa pýtam hlavne, alebo mňa napadli práve ľudia, ktorí možno idú do Ameriky a majú tam proste dom pládom položený a negenerujú smeti. Tým pádom, keď akože niekto za nej vráti ten smetný pôž, tak áno. Ale my máme to priadu, že kto je. Vrátne, ďalšia vec je, že ako náhle vieme, že on je mimo, lebo teraz nám vypadli tie všetky potvrdenia, že tu nie sú tí ľudia a tak, ne? Ale akože však my toto stále sa dá nejakým spôsobom overiť, že ten dotyčný človek je mimo. Hej. Ak by sme si neboli istí, že či nás náhodou nezavádza, že možno tu chodí a ja neviem koľko, lebo viete, aj keď tu príde, nikto nemôže povedať, že netvorí odpad, len ako aj keď tu príde na víkend, aj keď tu príde len na návštevu, tak ja neviem, kde do obchodu kúpi si nejaký námok alebo čo, my musíme všetky tie náklady nejakým spôsobom zohľadňovať. Koľko nás stala jedna veľká konva? 120 litrov? 38 eur. A veľká? To je veľká. No ale to sme nekúpovali 10, ale 1000. No, 300. Ja som len povedal, že kde si nám peniaze sú a my budeme nové kupovať. Vy vidíte, ty si v tom rozpočtovom opatrení reálne výdavky a reálny príjem, takže aj to je jeden z tých pôvodov, kde pri 150 osobách, samozrejme teraz sa asi budeme dotrhovať s nimi, že kde majú ten odpad. No ale chceme to mať nejakým spôsobom. Koľko sa vysúma? 30 eur? 30 eur na osobu. Na jednu nádobu. Ja sa chcem upýtať len, teda či to nezreálni do sumy nákupu, lebo niektorí, jak ste povedali, vrátia, povedzme, hej, ale tí teda, čo nebudú reagovať, lebo každoročne to opakovať. No, my ich budeme vyzývať na zaplatenie poplatku, ako nezaplatia, budeme ich evidovať akože normálne dlžníkov. Áno. Možno Ondrej riešil, že my si ju kúpi od obecného. Len neviem, či chcem, lebo tá nádoba je naša, má náš čip, hej, my nechceme vrátiť. Nechceme predávať. Pretože pre nás sú, jak som povedal, tie nádoby jedinečné. A dokonca neviem, či nemám v prezentu tak urobené, že každé pol roka si môžeš žiadať, či chceš to 120 litrov alebo 200. Je tam možná zmeň. To znamená, že my to nemôžeme ani vlastne predať. Ako on, ten systém je variabilný, hej, ale stále ale v tom systéme... Počkajte, my môžeme predať. My to tak máme, že v Radinskej osve sme predávali. Keď prišla, to bol, my to máme, to práve jedna to vyšetky. A áno, keď prišla Radinská osoba a žiadala nás, a tak sme to dokonca aj dohodli, keď Radinská osoba žiadala hlúb na dobu, tak sme ju predali. A Radinská osoba žiadala, nedostala by zadarmo, ale sme ju predali. Cez nás. Ale v domácnosti dostalo by zadarmo tie nádoby. A im majú, ako my vedieme inventarizáciu, tak my vieme celý deň všetci tieto nádoby, kde sú. My tým sledujeme nielen využitie tých konvier, my tým sledujeme aj to, že dostaneme tých ľudí nejakým spôsobom pod kontrolu, že kde dávajú ten off, hej? Znamená, že my sledujeme tam tie
Uvidíme, že čo sa nám to je, ako poviem, trošičku byť šitý aj na prenaz na našom samotnú. Máte to nejako uverené, čo sa tak týka ako samotného zadania, že keď to my dodáme do ZDK, či to môžeme vôbec dať do ZDK? No, ten celkovo systém odpadu a zberu odpadu si my sami, tu nie je v rozpore so zákonom, že my zavádzame nejaký poplatok, ktorý... Čiže to sú interný pokud. Zákon o obecnom zriadení hovorí o tom, že občan sa je povinný zo zákona podieľať sa na nákladoch, ktoré vznikajú. To znamená, že toto je náklad, ktorý vzniká, lebo ja poviem vôbec aj takto, že my všetci sa tu skladáme, ktorí platíme za smeti, lebo máme v jednom balíku, máme cintorín. Vieme všetci, koľko odpadu ide z cintorína. Tak ja to platím, vy to platíte a nikto, kto to neplatí, tak sa vôbec na tom nepodieľa. Lebo v tom máme zahrnuté aj to. Takže je treba, my sme aj niekedy mali vo všeobecne záväzné nariadenie presne toto, že... Ja viem, že to môže byť, keď no, ja poviem, že to musí byť, lebo keď sme sedeli nad tým všeobecne záväzné nariadenie, tak sme povedali, že tak 150, to je veľké číslo, aj pre mňa. Keby ich bolo 5, no tak... ale 150 je veľké číslo. Je to v podstate, tak si povedal, no 10, viac ako 10% to... Ja chcem sa opýtať, čo bude vzniknúť ku koncu novembra kontrolovať každý rok? Ešte raz. Tak som myslel, lebo teraz my to máme 11 mesiaca, ste pochodní sa, bo sme dostali decembru, máme 11 mesiaca, vieme, že 150 ľudí nezobralo. A keď si zobral pochodnicu v septembru, tak ešte nemusel mať nič. Ale už je v tom počte? Nie. Ale zase objektívne zvolenie, že ja som na dobu dobral, len ja neviem, pred týždňom. Tak, nové to môže byť kľudne. Nemôžem to vyšiť. Máme nové stavby. A nebudem platiť tým za teda. Máme nové stavby, ktoré sú najnovšie skladované. Ale to zase nie je evidencia. A zase poviem, je to individuálne, to znamená, že pozaj, pokiaľ sa niečo vyskytne také, že bude treba nejak to zohľadniť, alebo čo, tak to vieme zohľadniť. Musíme to vyčistiť. No. Ja sa ešte opýtam jednu vec, predaj vriec na odpad je evidovaný, lebo niektorý môže taký spôsob, že kúpi 2-3 vreca a by ho možno vieť za akože nemáš. No, ale to je presne o tom, že on len tým, že prevádzka jednotce je, má svoju subjektivitu, je, oni ten odpad zbierajú, tak nám sa to do evidencie nejakým spôsobom nedostáva. To sú vreca sa dostávajú. My tak ako v týchto dobách odpadne z očipované vrecia, ale toto máme, ako máme, toto máme, všetko máme, toto máme. Tak bol to poriad, tak to máme. Dobre, to je výsledný systém, nekým vlastným výsledným. Má ešte niekto k tomu VZN-ku nejakú čekovicu? Ja sa chcem opýtať, len nech povie zhrubášte o tie čísla, že ako sa to zmení. Pôvodný a terajší. Malý kontajner, Malý kontajner z 2,04 na 3,72, keď sa nemýlim. A veľký kontajner bude zo 4,08 € na 7,44 €. To je to, čo no, som to zmenil. No, to je to, čo som môžeme ešte opýtať, to je tie variant, že zberný dvor na okoličenie finančnej komisie bude zberný dvor odborený 3-krát. V letu, to znamená od marca až po koniec novembra, bude odborený 3-krát týždeň. U toho už prvá sa bolo. Pri tej prvej variante by tam bolo na niečo menšie. Áno. Kalkulátor asi. Menšie. Menšie, áno. Dobre. Ďalšie centov. 30 centov by bolo menšie. 28 centov. Čiže keď bude otvorené dvakrát do týždňa, tak bude o 30 centov menšie. No dobre, máme ešte niečo? Takže dávam hlasovať za tie pripomienky, ktoré boli vznesené obecným úradom. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti?
A teraz dávam hlasovať za celé všeobecne záväzné nariadenie číslo 8 lomeno 2020. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? No. Ideme do bodu. Rôzne návrhy rozpočtového opatrenia pre vás kárne obce len dať číslo, neviem ktoré. 6. Lomeno 2020. Rozpočtového opatrenia bolo prerokované na investičnej, na finančnej komisii. Bolo upravené, vlastne to máte už po úprave. Obidve komisie, alebo teda obidva členovia komisie odporúčajú, aby som vás chcel schváliť návrh rozpočtového opatrenia. Takže otváram k tomuto bodu diskusie. Ja sa chcem opýtať, kde sa pre vás kárne tabulovajú tie zrkadla, ne? Áno. To bolo navýšenie na dopravné zlepšenie priestoru. Ešte má niekto nejakú požiadavku, pripomienku? Pokiaľ tomu tak nie je, dávam hlasovať, kto je za návrh rozpočtového opatrenia číslo 6, lomeno 2020, pre vás kárne obce len tak. Ďakujem, kto sa zdržal. Je niekto proti? Návrh rozpočtového opatrenia obce lomeno číslo 9 lomeno 2020, tak ako aj návrh rozpočtového opatrenia prevádzkarne aj návrh rozpočtového opatrenia obce nám dať bol prerokovaný investičnou aj finančnou komisiou, ktoré ho odporúčajú schváliť. Takže otváram k tomu tú bodu diskusiu. Nech sa páči. Škola chcela ešte, má tu žiadosť o navýšenie rozpočtového opatrenia. A to bude vlastne naša bude. No, bude to v našom rozpočtovom. Ja si myslím, že tam vlastne... To je na strane príjmu aj na strane výdavkov, ktoré som mal. 4924 eur. Prečítaj, Andrea, máš ten list? Áno. To je buď tak tvrdá. Spojená škola, školská 535,5 Lendak žiada o navýšenie finančných prostriedkov vlastných príjmov v hodnote 4924 eur, rozdelenie 3684 eur režia žiakov a zamestnancov plus Plantex, 500 eur CVČ, dotácie na... od SBF, asi bola dalova nejaká, a SFZ, neviem čo, a Badminton, 100 eur poplatky MŠ, 640 eur ročné zúčtovanie zdravotného poistenia. Ďakujem. Ku návrhu rozpočtového opatrenia sú nejaké pripomienky? Pokiaľ tomu tak nie, dávam hlasovať, kto je za doplnenie. Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto proti? Tu máme návrh na odmenu hlavnej kontrolórke. Myslím si, že pani kontrolórka odviedla výbornú prácu počas celého roka. Tie roboty mala dosť, v návrhu rozpočtu máme tam peniaze, takže 500 eur je tam. Bavili sme sa už nieraz aj o tom, že by sa rozšírili pracovný úväzok, ktorý sa rozpovedal, že radšej formou odmeny, takže nech sa páči, otváram k tomuto bodu diskusiu. Ďakujem za uvedenú prácu. Ja takisto ďakujem. Pokiaľ sa nikto nehlási, tak dávam. Prichádzajú aj z vašej strany nejaké návrhy na tie kontroly, že vykonávam to, čo aktuálne nás zaujíma. Čo je potrebné no, z pozície poslancov? Dobre, takže dávam hlasovať, kto je za odmenu vo výške 500 eur. Ďakujem. Držal sa niekto, je niekto proti. Potom tu máme nízkouhlíkovú stratégiu a na prednosti poprosím, aby podal informáciu. Dostali ste v maili taký strategický dokument, ktorý vypracoval, alebo teda tam bol link na tento strategický dokument. Je to strategický dokument s názvom nízkouhlíková stratégia regiónu Predmaguria. Následne na to, alebo teda súbežne s tým bola robená aj nízkouhlíková stratégia Zamaguria. Ostravateľom bolo mesto Spiska Stará Ves, tým, že obec Langák je súčasťou Predmaguria, tak je zahrnutá aj tejto nízkouhlíkovej stratégii. Aby som to tak zjednodušene povedal, na čo je to dobré, lebo je to takýto rozsiahly dokument, on je k dispozícii aj na obecnom úrade. Jeho využiteľnosť v praxi asi tá, že sú tam zahrnuté nejaké projekty, čo sa týka teda zníženia emisí v rámci región Predmaguria aj obce Lendak. Vyslovne je tam napríklad projekt, alebo teda nejaký do budúcna výmena
kúrenia obecného úradu. Teda jedná sa najmä o verejné budovy a také možno drobnosti súvisiace s budúcnosťou. A tá využiteľnosť fyzicky je taká, že ak by sme niekedy písali projekt alebo žiadosť na dotáciu pre, ja neviem, na ako som spomenul konkrétne, výmenu kúrenia na obecnom úrade a mali by tam byť tepelné čerpadlá napríklad, tak to vieme použiť, že je to aj v nízkouhlíkovej stratégii. Jedna časť tých žiadostí o dotácie je, že v akých dokumentoch sa spomína konkrétny projekt. A tam je viacero projektov. Keď si to pozriete, tak v rámci toho je v tabulkovej časti aj obec Lendák a teda iné obce v rámci prednodúria. Máme ešte na obecnom úrade dokonca aj kamatky, tak nie? V kine. Takže je to aktuálne. Treba povedať, že po zateplení obecného úradu sa nevieme vyregulovať tak trošku, pretože to je absolútne iná situácia ako doteraz. Čiže tam, kde bolo doteraz teplo, je teraz zima a opačne. A tak kolíšu tie teploty, ale tak je to samozrejme pochopiteľné, keďže sa zmenila tepelná náročnosť budovy objektu celého. A tie rúry, radiátory a kopy sú relatívne nové, ale no, myslím si, že to je v budúcnosti, preto tento dokument, tak ako aj iné obce, tak aj obec len tak dostala na prerokovanie vlastne na schválenie, respektíve na schválenie v obecnom zastupiteľstve. No, ja si myslím, že dnes schváli by bolo nerozumné. Nakoniec aj pri tých kotloch, keď sme bavili aj toho roku, ja som už mal osobne stretnúť kvôli tým čerpadlám, ktoré by sme vykurovali, len tie peniaze. Bal som sa do toho ísť, pretože sme nevedeli, keď nám v tých počiatkoch povedali, že 700 tisíc eur vypadlo v dane, tak to nebolo o čom rozmýšľať. Hej. Je to vlastne, vidíte, že celý svet sa snaží vlastne čo najviac ušetriť tej, alebo ochrániť tú našu klímu. A toto je zmyslom toho takisto. Takže nech sa páči. Čo opýtať, že majú z toho dokumentu prenúť nejaké povinné záväzky? Nie sú záväzky, ktoré by sme museli vyslovniť. Je to, treba to brať ako nejaký, keď oni urobili prieskum, je tu tá stratégia, hej, sú tam navrhnuté nejaké postupy, len tak je v tom zahrnutý. Treba povedať, že momentálne sa... Takisto bola na to poskytnutá dotácia z Európskej únie, mesto Spišská Stará Väzná to získala peniaze na vypracovanie konkrétne toho dokumentu. Treba povedať jednu vec, že momentálne sa teraz pripravuje všetko na nové programovacie obdobie. No a vlastne sa zberajú informácie, my vypisujeme dotazníky, čo treba. Bolo by chybou, keby by sme trošku zaspali. Je ja to v podstate asi niečo také, ako že pridávame sa k cieľu znižiť. Znižiť. A oni teda majú plán, že ak sa teda chceme pripojiť, tak vieme podľa toho plánu sa orientovať. Tam sa bolo niekoľko stretnutí na obecnom úrade, bolo aj teda u nás, teda najmä neviem, či by ste s nimi boli, asi nie. Ja som s nimi niekoľkokrát, možno 5-6 krát sedel. Boli sme s Spišskej Starej Vsi na nejakých spoločných rokovaniach. Ako by som to nazval, nechcem povedať, že nezáživné, ale nie je to nejakým spôsobom zaujímavý dokument. Hej. Je to skôr taký dosť suchý dokument, taký technický, ktorému akože musíte byť naozaj tak zažratý do životného prostredia a do nízkouhlíkovej stratégie a všetkých tých s tým súvisiacich vecí, že hovorím to. Určite je to dobrá vec, ale vyslovne, preto som sa to snažil tak vyslovne na nejakom projekte povedať alebo konkrétnej veci, aby to bolo pochopiteľné. Prečo som pýtal v tom dokumente sa, či málo sa niečo nepomína po nabíjačka pre auta? Elektro. Je to jedna z vecí, nie je tam asi konkrétny projekt. Momentálne ešte myslím, že prebieha, už skončila výzva na nabíjačky pre auta, len je to stále relatívne drahá záležitosť, no. Pretože ak chceme rýchlo nabíjačku, tak rýchlo nabíjačka stojí nie 5 000, ale 50 000. A bavíme sa rýchlo, to tam je niekoľko kategórií, ja som sa dosť tomu venoval, tam nie dosť, ale chvíľku som sa tomu venoval. Keď chceme nabíjačku, ktorá dokáže za 24 hodín nabiť auto,
tak tá je relatívne lacná, ne? Ale tu mať verejne niekde nemá nejaký extrémny zmysel. Ľudia skôr budú do budúcna chcieť mať rýchlo nabíjačky, na to ale treba mať normálne vlastnú trafostanicu. Tak ako, aby sa nezbytol, že to je ako jedno z veci. Tam nie je napísané, že ja neviem, len tak budú tri nabíjace stanice. Ale je tam napísané v tom dokumente, že ideme týmto smerom. Ne? Znamená, že to je strategický dokument, že čo chceme do budúcna robiť. Nie je tam napísané, že kde konkrétne, ale vo všeobecnosti, že chceme toto. Dobre, môžeme ukončiť rozprávu k tomuto bodu, tak dávam hlasovať, kto je za ten strategický dokument nízkouhlíkovej strategie. Kto je za? Dobre, kto sa zdržal? Kto je proti? No, ďalej máme tu majetkové priznanie starostu obce. Komisia na to určená. No ja len prečítam, že čo vlastne chceme vyjať. Komisia na prácu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov obca len odporúča, aby obecná zastupiteľstvo vzalo na vedomie bez výhrad, že komisia konštatuje, že starosta obca len si splnil svoju povinnosť vyhlásiť články 71 a 2 ústavného zákona číslo 37/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov a nemá námietku voči dodržaniu oznámení funkcií zanechaní činnosti MVP v mojom záru 2019 a priloženej kopii potvrdenia preukazujúcu výšku príjmu na rok 2019. To je tak komplikované hlasovanie. Jednoducho, pošloš mi. Poriadku. Odpovedajme na výrobu. Odpovedajme na výrobu. Aha, ja to mám asi rok. Zapasíme na odpovedu, hej? My sme vám nezvyšovali vtedy nič, takže podľa mňa to bude rozhľadnejší. Tak? My sme nezvyšovali vtedy nikdy. Nie. To vieš, to je vždy podľa zásluh. Dobre, ďalší bod máme návrh na zmenu vyznesenia ohľadom odpustenia stočného. Nehlasujeme za Lapeniča, no? To je bežné. Prednesol si. Keby, tak to poviem, že keby bol tam problém s majetkovým priznaním, tak zastupiteľstvo by mohlo byť utiaľ tak. Takže otváram k bodu návrh na zmenu vyznesenia ohľadom odpustenia stočného. Tým občanom, cez ktorých pozemky idú kanalizačné potrubie. Neviem, Števo. No ja prečítam návrh uznesenia. Áno, ukážem. Návrh uznesenia by znel takto. Obecná zastupiteľstvo v Lendáku schváli odpustenie stočného na 1 rok za každý začiatky 5 metrov položeného potrubia na odkanalizovanie prechádzajúcich cez súkromné pozemky, na ktorom stojí rodinnom s pridelením súpiščným číslom a ktoré nie sú územným plánom obcelené určené na miestnú komunikáciu. Zároveň sa toto uznesenie nesťahuje na vybudovanú vrtku kanalizačnej siete Slašková kanalizácia obcovaného rozšírenie ulica Školská. A prečítame aj pôvodné uznesenie. Pôvodné uznesenie znelo, že schválili odpustenie stočného na 1 rok za každý začiatý 5 metrov uloženého potrubia na kanalizovanie prechádzajúcich sieť súkromné pozemky. Zdôvodnenie, prečo vlastne takýto návrh vyšiel, bolo to, že vlastne starostovia vyhodila žiadosti o odpustenie stočného, ktoré na základe starého uznesenia vlastne každý má nárok, ktorým ide cez, hoci ide cez pozemok, ktorý ešte vlastní, ide mu kanalizačné potrebie, tak má nárok na odpustenie stočného. Touto úpravou by sme vlastne zrušili všetky tie stočné. Ako by som povedal, že všetky tie výnimky, ktoré že vieme, že to bude budúca cesta a my budeme odpúšťať niekomu za to stočné, tak je to na hlavu postavené. Alebo napríklad to, čo ste vybudovali vedľu za domami na hlavnej ulici, tak vlastne tí ľudia by na základe tohto uznesenia mohli žiadať ešte odpustenie stočného. Pričom sme kvôli ním vybudovali to. Lebo oni by sa na tú prednú cestu nepripravili. Nie, nie, my to nepripravili. To myslíš, čo je... Áno, áno, to oficiálne sa to volá školca školská. No oni ešte stále niečo na svojej internáte? Oni sú, oni sú napojení na internáte, ale niektorí už, niektorí, ako si dávajú si žiadosti na také. Sú napojení, až čo žiadajú o to? Nie, nehovorím, oni nežiadajú, ale sú iní, ktorí žiadajú. Na základe tohto sa to nejako prekladne. Áno. Nech sa páči, otváraš na vodu diskusiu. A koľko ide cca asi takých? No, ak by všetci požiadali, tak je okolo 200. Ja sa k tomu len krátko pripojím. My keď sme to primári ešte už jedna alebo dve zastupiteľstva dozadu, tam v podstate o to išlo, že keď nás vlastník pustil
hlavnou vetou kanalizácie cez pozemok alebo cez dvor, ako to nazva, to je jedno, tak dostal uľavu na spločnom, na podľa nejakých parametrov. Ale chcem povedať jedno, toto bolo vždy dopredu dohodnuté s pánom starostom, alebo teda ešte s vedúcim prevádzkárnym, čo bol v danej dobe Jan Píza. A vtedy sme to dostali do pravnej formy, aby to spoločné mohli mať odpustené. To neznamená, že automaticky to má, že nie sú vyspravené cesty naprieč, že sú